Medzi štartujúcimi viacero prominentných. Zatančenie dola, organizátori urobili trošičku širšie. To kedysi chodieval na Vasov beh, tak to bolo podobne, že ste obiehali taký maličký lesík zprava a zľava. Tentokrát je to rovnako pripravené. Takže držíme palce všetkým, majte rýchle lyže. A samozrejme, máte bez času. 1 minute on the start. Takmer 700 účastníkov zo Slovenska, Rakúska, Česka, Španielska, Fínska, Nemecka, Maďarska, Talianska, Poľska, Ruska, Slovenska a Ukrajiny. 7 seconds of the start. 5, 4, 3, 2, 1. Poď, dobre, Mišo, poď. Poď, Janka. Poď, dobre, Janola, poď. Dobre, Palík, poď. Dobre, Palino, poď. Aj ste poradili pri mázaní lyží? Nie, som bol sám podnik. To má hlavné slovo, tom si vás nepripustí. Za moju kritičnú prípravu, takže vidím, že nemá čas, aby sám natrénoval. To je dobrý výsledky dneska neukázal, ale som šťastná, že zúčastnil v tomto krásnom priečku.